Ja som už v úvode spomínala nášho dnešného hostia z stajne Slovenského národného divadla, konkrétne z Činohry. Najmladšia členka tohto súboru sa volá Dominika Kavašová. Dobrý. Ahoj. Ahojte. Nech sa páči. Tebe sa zadarilo celkom rýchlo sa tak zviditeľniť. Už počas školy si vlastne získala dosky za objav. Hovorím správne, že to bolo počas školy? Áno, áno. Áno, áno. Za hru Fajčiarky a spasiteľky. Spasiteľky. To bola moja srdcovka, to bolo moje najobľúbenejšie predstavenie a mi je ľúto, že to už nehrávame. No. Povedz nám, o čom to je. Ja som zľahka zachytila, že je to o ženách, ktoré sú v dnešnej dobe zmetené, čomu celkom rozumiem. A je to o modernej žene, o jej problémoch, hlavne je to paródia na Tri sestry od Čechova. Máša, Irina a Olga. Takže a je to paródia aj na ten ženský svet, ktorý teraz funguje, na to, aké sme závislé na internete, na vzťahoch medzi mužmi, ako si neveríme a všetky tieto veci, ako túžime byť matky a nedarí sa nám stretnúť toho pravého. A je to také, myslím, že aj mnoho mužov by sa v tom našlo. Na čom si ty závislá? Čo ty tak riešiš? Čo sú tie tvoje? Ja neviem, akože podľa mňa každý človek si myslí, že je tu pre niečo a snaží sa dospieť k tomu, že prečo. Uh-huh. A hľadá ten spôsob, ako sa k tomu dostať. Stretáva sa s rôznymi ľuďmi, navštevuje rôzne kurzy, alebo ja neviem, ja tiež by som chcela vedieť tancovať, tak sa teraz prihlásim, že či mi to nepôjde. Uh-huh. A takéto veci rôzne skúšam a táto Máša, ktorú som hrala ja, tak to bola presne osoba, ktorá si cez rôzne kurzy, afirmácie a tantrické kurzy a všetky tieto divné veci. Som ja. No tantrické nie, ale ešte nebolo voľné ešte. Tak. Rodinné konštelácie a všetky tieto veci. Rodinné konštelácie, áno. To je hrozná vec. To, že každý večer niekoho hráš, aj to vypätie, aj pracovné, lebo to sa nezdá, nie každý herec, ktorý je akurát každý deň v seriáli, je len ten, ktorý je zamestnaný, tie divadelné predstavenia, skúšky, všetko jedno s druhým, to musí liesť trošku na tú hlavu. Tak je to nepríjemné, lebo niekedy mám naozaj také dni, že od 5. rána som Paula v nejakom seriáli. Potom prídem ja viem, na v ktorom skúšku. Chlapi neplačú. Hej. Potom prídem do divadla, kde som od 10. do 2. opäť úplne iná postava, s úplne inou štilizáciou herectva. A potom idem opäť točiť v tej pauze medzi predstavením a potom hrám opäť inú postavu. To znamená, že ja fakt mám hrozne málo času byť sama sebou, byť Dominikou. Tak ako ja normálne si začínam trúfať myslieť, že ti prospievam dnes večer. Áno, ja som rada, že sa bavíme aj tak o niečom inom. Ale či nie si teraz v strese, že si príliš dlho Dominika Kavašová? Vieš, že či to už nie je nad tvoj zvyk? Hej, ja z toho mám ináč veľký stres. Lebo to je strašne zvláštne, že tu hrávam skoro každý druhý deň a absolútne nemám stres, je to v pohode. A zrazu, keď som sama za seba, tak je to také... Že máš stres? Hej, mám. Ja by som sa radšej skryla za nejakú postavu niekedy. No. To je tiež pravda, ale tam by som zase mala stres, že zabudnem, čo poviem. To sa tebe nestáva. To nie, ja mám veľmi dobrú pamäť na všetko. Ja si pamätám ešte veci z detstva, keď som mala 2 roky. Ja si všetko pamätám, fakt. 2 roky? A čo si pamätáš 2 rokov? Jak som nosila sestre do postielky príbor. Príbor sestre do postielky. Ja dúfam, že taký, že stejkový nožík napríklad. Tak všeli, čo tam bolo. Potom ma už k nej nepúšťali. Ja neviem, prečo som to robila. Naporcovať. No tak akože ja sa... Mne moja sestra hodila... Chcela som ju pripraviť do tohto svetého života. Preto asi študuje psychológiu. Ja ti poviem, že to sú momenty, hej, Bože. Že keď si zažiješ svoje prvé psycho v postielke, tak sa s tým v dospelosti musíš nejako vyrovať. A som na nej nechala nejakú újmu. Toto si ty pamätáš? Uh-huh. Rozmýšľam, čo si ja pamätám z detstva. A ešte si pamätám, ako som ju... na silu kúpavala, keď naši išli spať. A ja som ešte nevedela tú vodu, akože, že ktorá je teplá, ktorá je studená, že ako to, aby to tak raz bola v ľadovej, raz v horúcej. To sa to niekomu veľmi páči. Prepáč, tomu nerozumiem. O koľko si staršia od svojej sestry? Rok a pol, skoro 2. Tak aj ty si bola dosť malá. Malá, no. To si musela mať. Ale už som vedela chodiť. Ohromné organizačné schopnosti, že počkaj na to, kým rodičia zaspia a potom si teda to dieťa. No. A čo si jej povedala, že nič, ona bola ticho. Až potom začala plakať, keď sa už varila. Ty máš taký vietnamský štýl varenia. Viete, aj si to fakt neviem predstaviť, že to nesiem niekoho, kto je trošku menší ako ja, teraz ho ťahám do vane. Ale ja sa mohla aj utopiť, veď to je hrozné. No, to nám už všetkým dávno došlo, to je akože... My už nad tým sa ani nepozastavujeme.
Myslíš, že s tým nejak súvisí, že nemáš toľko kamarátok? Alebo aj to... Je to dosť možné. A ty si nemala bábiku? Mala som bábiku. Ale iba hlavu. A mala som aj barbiny a môj otec je muzikant. A vždy sme si všimli so sestrou, že nám miznú vlasy tým barbinám, že zrazu sú nejaké krátkovlase. A náš otec si robil z dreva ozembuchov a vždy mali nové fúzy. A to boli z tých našich barbín vlastne. Prepáč, ale ty si vlastne sa nečudujem, že si toto robila svoje sestre. Ty si mala ťažké detstvo, alebo ako keby mi otec strihal barbiny, aby lepil fúzy. Nie, my sme mali super detstvo. Dobre, tak už sme pochopili trošku otca. Sestru chápeme, študuje psychológiu. Tebe rozumieme tiež nejako. A mamina v tom celom ako zapadala? Tak ona je prototyp takej dokonalej mamky, pokojnej. My sme tak prešli do tvojho psychotického detstva, ale by sme sa mohli nejak vrátiť ešte k tomu herectvu v závere, že ty si už v detstve sa aktivizovala aj herecky. Že okrem toho, že si sa hrala na doktora a na kúpača, tak si aj chodila do nejakých krúžkov hereckých. Áno, áno. Mamka nás prihlásila na dramatický krúžok. Ona vždy chcela byť herečka, len jej to akože rodičia nedovolili. Tak mala takú ambíciu, že možno jedna z nás bude. Nemala si trošku obavy počas školy, že čo s tebou bude po tom? Ja som vždy mala obavy, ale vieš, to stále sa ti ako keby tie nároky išli hore a hore. Ja som najprv chcela byť iba herečka, dostala som sa na konzervatórium v Košiciach a pre mňa bolo najviac dostať sa do štátneho divadla Košice. A potom som išla skúsiť VŠMU, kde ma opäť prijali a potom už som opäť chcela sa dostať niekde tu do divadla. Čiže to stále ide viac a viac a viac. Na trasy v Národnom už je to tie málo, nie? Už je to také... Ale nie, to už stačí. To stačí, to by už mohlo byť. A ešte nám povedz, prosím ťa, v závere. Ty si pekná herečka, tiež ti nehrozí, že budeš škatulkovaná stále do tých pekných, milých úloh? Myslím si, že nie, lebo ani na škole som nikdy nehrávala nejaké krásavice. Som hrala storočné babičky prehnuté úplne k zemi. Aha. Fakt zošuverené, smiešné. A aj tu v divadle nemám iba samé akože pekné postavy. Napríklad to tvoja úloha v hre Mojmír? No, v Mojmírovi to je obluda hrozná tam. To je fakt nejaká divná bytosť, neviem akého sveta. Tam vyzerám strašidelne, aj keď to hrávam, tak tí ľudia, že bože, ja sa jej bojím a úplne sú takí roztrasení. Tak to hráš asi dobre. Hej. No, tak ale máš v sebe kus detstva, ktoré tomu Ale potom som ťa zase videla v Obžinkoch včera, čo som teda sa tvárila, že ma to nebaví, ale bavilo ma to. A tam hráš zase takú milú postavu, to by som povedala, že to je taká tvoja, že sa ti to hodí, že to by si aj mohla byť ty, vzdelaná mladá žena, ktorá si aj povie svoje. Ale áno, ona mi je sympatická, tá Miluška. Takže tiež som k tomu hľadala cestu, lebo my sme s Petrou podobné typy a sme Vajdovou, aby sme vysvetlili. A aj sme obe nejakým spôsobom temperamentné a museli sme byť rozdielne. Čiže veľmi dlho sme hľadali tú mieru, aby sme to oddelili, veď toto vidí, tak uvidí. Je to pekné predstavenie. Je to také milé. Také je to ľahké. Presne, je to také milé, ľahké, ale nie tak ľahké, že by to bolo až príliš ľahké. Takže je to úplne fajn. Párkrát som sa veľmi dobre pobavila a som rada, že si našla priestor byť chvíľu Dominikou Kavašovou. Teraz si už hraj, čo chceš, ale túto chvíľu si veľmi vážim. Takže ďakujeme za návštevu Dominike Kavašovej. Ďakujem. Nech sa darí.